ku mně tady zblíží, aby vás pěkně viděli. A tak, vás, tak se nám teda představte, kto jste, odkud teda, z Černého balu, kdo som vám teda prezradil a čo nám dnes aj prevediete. My sme rodina Rosíková alebo Rárošovci, tak nás všetci poznajú Ľubomír, Miroslava a Zuzana a ešte nám chýba jeden člen Jakub, ktorý žiaľ nemohol tu byť, ale no, dúfam, že to bude pozerať spolu s nami. A zaspieva vám Zuzka spolu s otcom v doprovode Heligonky a potom niečo predvedieme my dvaja. Tak predvedte, nech sa páči, rodina Rosíková. Oh,
Rosíková, ľudová hudba Mira Kapca.